Takže čaute, dneska tu máme zase BMG Drive a skúsime, či vieme vybrať najlepšie auto do mesta. Takže podľa mňa by bolo dobré toto a jeho super verzia. Plán by stačila táto. To je celkom slabé, ale plán by to mohlo byť dobre. Ideme na to. Dobre, vážne je to slabé. Akože do mesta stáči. Ale čo, keby si chcel v tým meste driftovať? Nie, do driftu to nechce ísť. Do driftu to nechce ísť, to som istý. Musíme to viac do driftu dať. Trošku ide, ale treba to trošku dať, že teraz. Ale trošku tam je niečo, to ide do driftu. Takže toto si predstavte, že ma tak naháňajú policajti. Toto je dobre na únik. Toto je najlepšie auto, s tým by som asi unikol policajtu. Nie. Skôr som si poškobal lak na mojom aute, to by som nedopustil. Skôr som to dopustil, ale to už asi nerobím. Nie. Dobre. Teraz si skúsime vybrať ďalšie auto. A teraz si dáme aspoň také malé, ktoré bude, dúfajme, že rýchle. Takže si dáme toto, čo vyzerá ako normálne. By to aj malo byť asi normálne. Ale by to malo byť rýchlejšie, tak uvidíme. Je v to nejaký náznak? Dobre. Už to aj tie drifty tak lepšie robí, to sa mi páči, To som z tomu zvláštne nemohol preváziť. Dobre. A skúsime tu teraz, čo keby si zasel omylom na nahrávku s policajtmi. Čo by si robil? Najprv by sme si asi prepichli gumu, ako sa to stalo práve teraz. Takže teraz. Takže by si išiel asi rovno, to je. Hej. No a potom, keby si išiel na nahrávku s policajtami, tak by si určite smykol, lenže tu sme nastavení. Takže by si tak rýchlo mohli gumu rozbiť. Takže preto si musíte Keď chcete uniknúť policajtom, tak hlavne, keď máte BMG Drive a chcete Aha, dobre, to som nevedel. Nie, dobre. Aha, to som nevedel, že tu sú kovaje. To vyčúvam. No, ako som povedal, chcete uniknúť policajtom, dobre. Do tí druhý tam, to vyzerá lepšie. Hlavne, pretože tam je skok, ale... Takže poďme. Čo by som mal pohľad vodiča? Takže ideme... Takže teraz mám pohľad vodiča, to som vedel, ako sa to tu... Všetko žmele. Takže... To nevyzerá, že je moc rýchle teraz, lebo... Počujete smyky. Keď si prepne tento pohľad, dobre, to už je rýchle. To je čo za zvuky, to som, nie. Juj, to som nechcel. Dobre, ešte raz. A teraz skúsime dať nejaké auto, to je... Vy ste si do mesta určite nebali. A to vie asi každý, čo to je. Brian Robin, teda dá povedať. Hej, lebo tak znútra to vyzerá celkom. Ale ešte horšie, keď s tým idete do zatačky. No, lebo to má jedno koleso vpredu a dve vzadu, čo môže
byť problém hlavne pri zátačkách. A tu vám teraz predvediem. Hej. Ale našťastie tento má riešenie, že sám skôda. A nesmiete s tým robiť hlavne drifty. Toto neskúšajte. Lebo už sa potom nebudete dať späť. Hej, ale akože je to celkom pevné na to, že teraz, ako by to vyzeralo, keby ste si takto. Takže dáme oznova a ideme. To som zase nechcel skúsiť, dobre. Už vidíte, že je to vládke, to auto. Nie. Dobre, časte ste mohli niečo. Dobre, skúsime ísť ďalej bez polchy, čo bude ťažké. Ale aj napriek tomu je to celkom spolahlivé. To môžem vidieť celkom dobre, keď... Nie. No tak... Ale našťastie to je také ľahké, že je aj ten motor, čo je v tom, čo má asi 5 koní, to tak vyžela, tak má na to, aké je to, že tu mám 3 kolesa, idem teraz 50 km za hodinu a teraz idem do tunela. Tak nejdem. Bo teraz to je lovinka, takže skúsime, čo v tomto celé je. Ešte raz dáš, nie, toto bude ťažké. Spôsob, to môže byť také, sa to pojavate. Dobre, teraz tu máme dlhý most a tu skúsime, taká je maximálna rýchlosť tohto auta. Ideme tu s 50. Už by som sa aj bál, tady je to ísť. Takýmto autom, s trojkolesovým, vo dosť veľkej výšky, takže poď, už tam máme 60. Aspoň na 70 to chcem. Nie, sa to rozdoluje. Dobre 70. Nie, prevácuj sa.